Dobrý deň, priatelia. Vítam vás pri ďalšom videu a tentokrát si povieme niečo o kréme Satin. Začína čas dovoleniek a mnohí z vás sa vyberú niekde k moru, na slniečko a trošku si užiť takých pekných, teplých slnečných dní. Ale aby naša pokožka ostala stále zdravá, pekná, hydratovaná, v takej dobrej kondícii a naše opálenie sa udržalo čo najdlhšie, tak doporučujeme práve krém Satin. Pred opalovaním, na opalovanie, aj po opalovaní. Chráni pokožku pred UV žiarením a bledá pokožka, ktorá sa neopálí, tak dodá taký pekný nádych opálenia. Páni, ktorí sa holia a bavíme sa o starostlivosti o pleť po holení u nich, tak vedia, že krém Satin je jeden z tých produktov, ktoré doporučujeme. Detičky, ktoré majú napríklad zapáreniny, tak takisto krém Satin je tým pomocníkom, ktorý im môže potom pomôcť. Kľudne natrite so satínom celé to teličko. Nemusíte sa obávať, že satín obsahuje nejaké zložky, ktoré by boli nebezpečné pre detskú pokožku. Vlasy, ktoré sú farbené, strvalené, alebo nejakým chemickým spôsobom ošetrované alebo vysušené v dôsledku tej morskej slanej vody a toho slnka a tie vlasy sú potom také vysušené, tak takisto krém Satin použite ako masku na vlasy. Také tenučké vrstve to naneste to na tie vlasy, zabalte pekne do úteráka, aspoň hodinu to nechajte v tých vlasoch a potom normálne umýte šampónom, pekne spláchnite a uvidíte, že tie vlasy budú lesklé, pekné, žiarivé, také hydratované, také pružné. Počas dovolenky vieme, že trpia trošku aj naše chodidlá. Chodíme v šlapkách, po piesku, po slanej vode, takže tie nohy sú dosť také vysušené. Tak takisto krém Satin použite aj na ne, pekne to vynatierajte tie nohy, riadne to vtrite do tých aj kde sú päty. Urobte si takú malú masáž, uvidíte, že tie nohy potom sa vám za to odvďačia, tá pokožka nebude potom taká vysušená. Krém Satin je 100 ml balenie. Je to telový krém, preto to nie je taká tá klasická 50 ml nádobka. Vidíte, že je to taký hutnejší krém, žiaden riadky krém, ktorý sa za chvíľku vyparí a nemáte tam už potom nič. Ale na túto tému som nahrala už jedno video, kde sme túto problematiku rozoberali. Čo to znamená voda v oleji, olej vo vode, aký je medzi tým rozdiel. A aké fajnové veci obsahuje krém Satin, aké zložky. Tak je tam extrakt z paradajky, výťažok z lipy, výťažok z nechtíka lekárskeho, morský kolagén a olej z halibuta grónskeho. Takže všetko fantastické zložky, ktoré vaša pokožka určite privíta. Krém je multifunkčný, je to taký bestseller značky Altegreia, veľmi obľúbený, to znamená vhodný pre mužov, pre ženy, pre deti. Je to celotielový krém, ktorý určite využijete a keď ho budete používať, verím tomu, že sa s ním nebudete vedieť rozlúčiť takisto ako ja. Keďže začalo nám také letné obdobie už a také teplé dni, tak som začala už aj ja sa tým používať aj na pleť. Tá pokožka je potom taká pekná, žiarivá, taká svieža a zároveň v podstate aj hydratovaná. A aby som vám na záver povedala nejakú čerešničku, nejaké také prekvapenie, ktoré sme napríklad zažili pri tomto produkte. Bola jedna pani, bola jedna klientka, tá staršia pani, našej ambasádorky. Urobila sa fotka pred a
potom sa urobila fotka po. Pani mala dosť už vrásky okolo očí a po nejakom čase, keď prišla a keď sa urobila fotka, tak som ostala aj ja veľmi príjemne prekvapená, pretože tie vrásky sa zjemnili, tie hlboké a také jemné vlastne úplne vymysli. Tá pleť dostala taká, nadobudla také kontúry, bola taká hydratovaná, taká prúžnejšia. Nepoužívala pani žiadne ďalšie nejaké anti-age krémy alebo séra alebo nejaké iné prípravky, len satín. Dosiahla fantastický výsledok, kedy som ja bola už veľmi prekvapená, že iba s týmto krémom. Keď budete mať akékoľvek otázky, čokoľvek sa budete chcieť opýtať, napríklad alergici, či môžu používať krém satín, neobávajte sa. Keď máme takýchto klientov, práve krém satín je jeden z tých prvých produktov, ktorý im dávame. Alebo keď vzniknú nejaké reakcie na nejaké produkty a neurobili im dobre nejaké iné krémy, zase krém satín je prvá voľba, ktorú dávame vlastne klientom. Krém, ktorý vlastne potom používajú. Mala som jednu klientku, ktorá mi prišla s dosť veľkým zoznamom alergií a veľmi úzkým záberom, ktoré krémy vôbec môže použiť na pleť, na tvári aj na telo. A krém satín bol práve ten, ktorý sme volili a klientka bola príjemne prekvapená. A dokonca do také kondície sme potom dostali tú pleť, že potom aj ďalší z našich produktov potom mohla vyskúšať a mať to aspoň teda na striedačku. Priatelia, prajem vám krásne leto. Tí z vás, ktorí náš produkt už poznajú a máte s ním skúsenosti, tak mi kľudne píšte do komentárov alebo ma kontaktujte, aké máte s ním skúsenosti, aké ste výsledky s ním dosiahli. Budem rada za každú spätnú väzbu. Vieme potom ďalším klientom takisto ešte lepšie pomôcť a poradiť. Užite si leto, naberte kopec síl, vitality, takej pozitívnej energie. Majte sa krásne a ahojte.